Momentálne sa v Trenčíne v hale M-Sport uskutočňuje majstrovstvá Slovenska dospelých a taktiež súbežne s týmto podujatím aj majstrovstvá Slovenska kategórie do 13 rokov. Je to zhruba zástupcovia 20 klubov celého Slovenska a je to vlastne vyvrcholenie celej sezóny. Čo práve teraz robíte? No, skakujeme na švihadle, aby sme sa rozcvičili pred zápasom. Áno. Pomôže ti pri tvojom športovom výkone, že keď sa dobre rozskačeš na švihadle, tak potom dávaš šupy ako nejaký majster sveta, alebo ako? No, šupy nie, ale lepšie sa mi bia, keď už som taká rozohriatá. Je nejaký typ úderov alebo zákrokov, ktoré máš rada a si na ne špecialistka? Tak asi dropy mám najradšej. Áno, priatelia, opäť sa naučíme ďalší nový športový swag. Prosím ťa, vysvetli, čo znamenajú dropy. No, to je vlastne zozadu, keď zahrávame, tak to je akože zozadu krátka. Kočke, ešte mi prezrate, aký je váš pán tréner? Je najsám súpiš najlepší, najväčší cooler na svete, o ničom Trápko, alebo aký je? No tak po mne je to asi ten najlepší tréner, keďže on nám vždycky tak dobre poradí. A nie je nejak moc prísne, aspoň ja to tak nevnímam. Pán tréner, dozvedeli sme sa od vašich mladých športovkyň, že vraj ste fantastické, najlepší na svete. Ako to robíte? Tak to neviem, to dobre ja oni, to som rád, veľmi, že to hovoria. Tak ako to robí, neviem, snažím sa byť ľudský, tréning, samozrejme, aj to tvrdšie slovo musí byť. A tak máme asi dobrý vzťah spolu s tými hráčmi, tak dúfam, že neklamali. Sledoval som vás teraz v akcii, pretože paralelne prebieha zápas jedného z vašich zverencov a neuveriteľne ste to ako tréner prežíval, dokonca aj tá reč tela. Niekto by si povedal, že možno máte bolesti brucha alebo niečo podobné. Je to bežné, že tréner takýmto spôsobom prežíva zápasy svojich zverencov? Ako aj vnútorne, chcel som vyjadriť nejakým spôsobom, ako to cítila ona v tom zápase, ako som to cítil ja. A sme si povedali nejaké tie slova, že bola taká slabá bojovnosť, veľký strach toho zápasu, tak som si prial, ale sme si povedali, aby ten strach tam nebol v tom zápase, takže som tak emotívnejšie prejavoval emócie. Samozrejme, počas zápasu to nie je úplne také priateľné, aby to bolo až také emotívne. Čo je taká najťažšia úloha a zároveň vaša najväčšia výzva? Momentálne najväčšou výzvou, ktorú riešime v našom klube, je bojovnosť, taká bojovnosť detí, taká tá priama bojovnosť, taká ľudská, to srdiečko nechať na tom ihrisku. Niektoré deti to majú od prírody, že to majú dané, u niektorých to treba vybudovať, takže toto je taká výzva aj pre mňa ako trénera, že naučíte deti, ako bojovať, aby chceli vyhrať. Prosím ťa, ty vyzeráš, že by si mohla byť kľudne nejaká finalistka súťaže, juniorská modelka, alebo že by si bola členka nejakej dievčenskej kapely Spice Girls. Prečo práve badminton? No tak lebo, no určite modelka by som nemohla byť a šport ma veľmi baví, už to robím 8 rokov a nechcem s tým prestať. Kto ťa k tomuto športu priviedol? Ocino. Aké máte napríklad také, že prípravy pred turnajom? Máš nejaký špeciálny rituál, ako sa pripravuješ, že urobíš si 4 kotrmelce, stojku na hlave, potom si dáš nejaký obľúbený džúsik, nakoniec 3 kliky a potom povieš prosím, aby som vyhrala, alebo ako to je? Nie, normálne sa pripravím. Aspoň sa dobre vyspíš predtým? Áno. Priatelia, počujete to, spánok je základ úspechu. Dobre, aký je tvoj športový sen alebo cieľ? Tak určite vyhrať tieto majstrovstvá Slovenska. Áno, a si taký skromný, že len Slovenska, alebo možno aj nejaká olympiáda, majstrovstvá sveta? To ešte nie. Vedia u vás na škole učitelia, vo vašom prípade spolužiaci, najmä spolužiačky, baby, v tom prípade najmä chalani, že majú takéto veľké športové talenty? Áno, vedia, podporujú ma. Áno, a prejavujú sa to tak napríklad, že chalani prídu k tebe pod okná, spievajú ti zamilované serenády, že oh baby, baby, som do teba, hoď po mne košík a raketu a niečo také? Nie, to nie. Nič také, hej? Tento zaujímavý tím je vlastne taká kombinácia, ako keď máte, že napríklad sa spoja nejakí rôzni umelci a speváci, pretože jeden hráč je zo Sliaču a druhá hráčka je z Trnavy. Ako tento váš tím vlastne vznikol? Tak ako naši rodičia sa dohodli, že budeme hrávať spolu a tak hrávame. Áno. Čo máš na svojej spoluhráčke najradšej a v čom ti najviac ide na nervy občas? No, tak občas mi ide na nervy, že keď všetko behám a ona má jeden košik, čo by mohla zahrať, no tak ho dá do siete alebo do autu. A čo máš najradšej ty na svojom spoluhráčovi a v čom zase tebe občas ide na nervy? No, mám ho rada, lebo vie dosť dobre hrať, ako niečo, na čo si vôbec myslím, že už sme stratili bod a vtedy on nejako to dá. Zachrání to ako Mitch Buchanan v Baywatchi, hej? A niekedy mi lezie na nervy, pretože sa mu niekedy nechce. Čo je podľa vás najťažšie na tomto športe a čo vám aj na tréningoch ide najviac na nervy a čo zase máte najradšej z celého sveta? Behať a najradšej mám že hráme. No akože mám rada, že proste hrám tie zápasy a niekedy aj vyhrám a
čo mi lezí na nervy. Tak niekedy, že musím nejaké cvičenia, čo ani nemám rada, musím robiť. Prečo je podľa vás badminton športom, ktorému sa mali deti venovať? Badminton je úžasný šport z môjho pohľadu pre decka. Môžu to hrať dievčatá s chlapcami, to znamená, sú tam 5 disciplín, štvory, zmiešané štvory, aj dvojhry. Rozvíja koordináciu, rozvíja vytrvalosť, rozvíja postreh, sústredenie, technika, taktika, všetky tieto aspekty sú tam zahrnuté. A už malé decka, tá raketa je lahučka, košík je lahučky, čiže už malé deti môžu ten badminton hrať a celkom ako je proste veľmi hrateľný už pre malé deti. Ja som ale rád, že už na Slovensku v poslednej dobe sa badminton začína vnímať nielen ako plážový šport, ako to bolo kedysi, teda samozrejme, že každý to hral na chate, občas si pinkol vonku, občas pri vode si to proste zapinkal na seba a teraz sa začína už naozaj vnímať ako šport. Aj sa občas začína objavovať v televíziách a skutočne je to náročné, je to fyzicky náročné. Dokonca patrí jeden medzi fyzicky najnáročnejšie športy na svete. No. Priatelia, ako na každej akcii na dnešných majstrovstvách Slovenska v badmintone do 13 rokov budeme robiť súťaž o naše brutálne štýlové tričko Nebuď láma, áno, od Môže byť SK. No, milí športovci, vaša súťažná úloha bude čo najsilnejšie ma trafiť do tváre košíkom, hej, ale nebude to až tak jednoduché, pretože to budete musieť urobiť z pomerne veľkej diaľky. Vedúci, gratulujem, daj na to. Čo máš ty najradšej na badmintone a čo ti na druhej strane napríklad na tréningu alebo celkovo ide najviac na nervy? Tak akože baví ma badminton, pretože sa pri ňom môžem uvoľniť a nemyslím na to všetko zlé alebo tak. A čo ti najviac ide občas na nervy, napríklad na tréningoch, na zápase alebo podobne? To keď sa musíme hádať počas zápasu. Áno, no a toto si mi perfektne nadhodil na smeč, košík, už som sa naučil výraz drop, ja to dropnem teraz ďalšou otázkou, že čo ti občas najviac ide na nervy na tvojej partnerke badmintonovej? Môžeš nám prezrediť nejakú pikošku vtipnú? Nič, ona je dobrá, takže ja som spokojný. Takže si spokojný, no gentleman, tak toto má byť, správna výchova. Čo tebe občas ide najviac na nervy na tvojom spoluhráčovi? Nič. Ano, tak, a to si povedala len preto, že on to povedal, alebo naozaj? Nie, fakt. Áno. Ak by si si mohla vybrať, chcela by si byť majsterka sveta, Európy alebo olympijská víťazka? Tak olympijská, ale no. To by bolo ťažké. No však ale uvidíme, pekne postupne. Skúste mi prezradiť nejaký najväčší trapas, ktorý sa vám kedykoľvek tebe alebo tvojej spoluhráčke stal na tréningu, nejakom zápase, turnaji alebo kedykoľvek, nejakú vtipnú pikošku. Ja neviem, išiel som rád, spadol som a netrafil som košík. Tu fakt? A dúfam, že sa veľmi neudrel. Nie. A nepokázala sa ti ani dúfam táto dokonalá ofinka? Nie. Áno, koľko prosím ťa trvá, kým sa pred zápasom pripravuješ s týmto tvojim štýlovým účesom? 5 sekúnd. 5 sekúnd? Priatelia, berte si príklad. Aký najväčší trápas sa tebe niekedy stal? No, takže som išla do hry a vyletela mi raketa. Vyletela ti raketa a dúfam, že si ňou netrafila rozhodcu? Nie. Ani rodičov? Nie. Ani nejakého fanúšika? Nie. Ani vrátnika? Nie. Ani SBS-kara, ochrankára? Nie. Ani rušné vodiča? Nie. Ani revizora? No. Výborne, takže žiaden úraz. No. OK. Ja som sa dozvedel, že vlastne ten košík, s ktorým hráte, je z ozajstného peria z vtákov, je to pravda? Áno. A mohla by si dostať prezývku tvoju badmintonovú, že sa budeš volať Orlie Pierko? Nie. Nie? Dobre, tak budeš Rihana. Nie. Nie? Dobre. Stáva sa ti niekedy situácia, že chceš ísť na tréning, nemáš košík a musíš naháňať nejaké labute, aby si získala pierko, že na pipi, rýchlo mám dve pierka a tak a potom si robíš košík? Nie. Nič také? No. Okay. A nemáš nikoho z rodičov z Norska napríklad? Nemám. Takže ak by som sa spýtal, je to bre, hrebre, sa sa veľa Ludvíkson? Se bre, kereme Ivíkson. Se bre, tu zera, dyrepta? Kiresa. Nie? Priatelia, rozprávali sme sa o pravidlách tohto športu. Poďme to pekne pretlmočiť. Prosím ťa, dokoľko bodov sa hrá jeden set? Do 21. Do 21. S akým rozdielom musí hráč vyhrať? Minimálne 2 bodov. Ak sa hrá do viac ako do 21, tak musí maximálny počet bodov je 30. A na koľko setov sa hrá? Na 2 víťazné. Ty, okrem toho, že tu dnes súťažíš ako hráčka, si aj rozhodovala. Musíš mať nejaký špeciálny rozhodcovský kurz, aby si robila rozhodkyňu? Nie. Čiže len proste sa musíš usmievať a dobre sa zobudiť? Aký je váš možno cieľ
do najbližších 5 alebo 10 rokov z pozície Slovenského zväzu badmintonu? Kde by ste chcel vidieť, aby sa tento šport medzi mládežou posunul v tých najbližších rokoch vpred? Tak určite prioritou je samozrejme tento šport dostať medzi čo najviac mladých ľudí a rozšíriť klubovú základňu na celom Slovensku, čomu prispieva program, ktorý už 4. rok na Slovensku realizujeme. Je to badminton do škôl s názvom Začni s badmintonom. Milujeme badminton, môže byť!